polovici októbra zišli sa v Košiciach najlepší československí vytrvalci na 23. ročník maratónu mieru. Na stadióne Lokomotívy odštartovalo 61 pretekárov. Po dvoch kolách behli do ulíc mesta a ďalej na trať. Trať tohoročného maratónu mieru viedla z Košíc do Sene, kde bola obrátka, a naspäť do Košíc na stadión Lokomotívy. Merala 41 200 metrov. V prvej polovici preteku sa na čelo prebojoval Fiala zo Spartaku Brno. Hradská bola tvrdá, preto si zvolil mäkší terén v priekope. Na obrátku v Seni pribehol prvý. Na spiatočnej ceste predstihol Fialu bednář z Prahy. Pravidelným tempom neustále zvyšoval svoj náskok a prvý vbehol do ulíc Košíc. Stadion Lokomotívy privítal ako prvého Valtera Bednára z ústredného domu Červenej hviezdy. Prebehol trať za 2 hodiny, 33 minút a 32 sekúnd. Druhý bol Fiala zo Spartaku Brno.